Ahoj, ja som Matúš Mirošaj, triatlec spod Tatier a toto je vlog z Ironman World Championship 2024 Kona, Hawaii. Ironman World Championship sú najprestížnejšie preteky v triatlone. Zvíťazíš tu ako profesionál, tak si nesmrteľný. Je to možno viac ako olympijská medaila. A pre amatérskeho športovca je to možno práve ten ultimátny cieľ, ktorý by chcel dosiahnuť. A je to miesto, kde Ironman vznikol. V roku 1978 sa tu 15 šialencov rozhodlo, že spojí 3 existujúce preteky a už viac ako 40 rokov láka Kona k prekonaniu tých najťažších podmienok. Tepla, vetra, vlhkosti a vzdialenosti. A v podstate pre mňa to nebol cieľ až do momentu, kým som si nezačal uvedomovať, že ironmanská vzdialenosť by pre mňa mohla byť ideálna. A následne, keď som pochopil, aký je kvalifikačný kľúč, že je potrebné odjazdiť v rámci sezóny kvalifikačné preteky a vybojovať si to miesto, tak ma to začalo lákať. Ale nie je to z týždňa na týždeň, z mesiaca na mesiac sa rozhodnúť a doletieť sem a podať úžasný výkon. To sú stovky až tisíce hodín tvrdej práce. Dúfam, že tento vlog bude takou čerešničkou na torte, zakončenie celej prípravy a verím, že aj úspešné preteky. Taký prvý oriešok je na tieto preteky vôbec pricestovať. Ja som vyrážal v nedeľu 13. októbra večer z Popradu, autom som sa presúval do Budapešti, kde som mal o 6 ráno let do Mníchova. Zámerne som si hľadal lety, kde je dostatok času na presun a premiestňovanie po letiskách, keďže treba absolvovať aj colnú kontrolu a vlastne vystupujete mimo EÚ, mimo Schengenu. V Mníchove som čakal 4 hodiny na prestup na let do San Francisca. V San Francisku som musel opäť čeknúť batožinu aj bicykel a mal som tam 4-hodinové čakanie na ďalší 5-hodinový let už na Havaj. Na Havaji som si požičal auto a na apartmán som sa dostal asi o 22. v pondelok večer. Celkový čas cesty bol teda 35 hodín. Dnes je útorok, deň číslo 1, ráno som sa zobudil, dal som si rýchle raňajky, bol som si nakúpiť, poskladal som bicykel, založil som čistúčku, čerstvo navoskovanú reťaz s voskom Rex Black Diamond. Bike mám teda pripravený na zajtrajší deň. Následne som vyrazil na prvý tréning, čo mal byť 40-minútový zoznamovací beh, úplne jednoduchý, úplne ľahučký. A musím povedať, že teplo, intenzita slnka a vlhko je tu naozaj reálne. Bol som pripravený na kadečo a dosť som trénoval adaptáciu na teplo, ale tento prvý deň ma naozaj prekvapil. V podstate bežal som v tempe 4,40 alebo okolo tempa 4,40, pri ktorom doma bežne behám na 135 púzoch. Tu som sa hýbal medzi 150 a 155, ku koncu 160. Jeden z dôvodov je samozrejme teplo a ďalší z dôvodov môže byť aj taký ten cestovný stres, určite aj jetlag. Takže verím, že sa to bude postupne zlepšovať a ďalšie dni tie púzy pôjdu dolu a telo sa bude cítiť lepšie a lepšie. Je streda, deň číslo 2. Je 9:30 ráno a auto mi už ukazuje 30 stupňov. A na programe je relatívne easy bike medzi 200-220 W. Na konci niekoľkokrát pár minút cca k 250 W. Stále ide len o to sa aklimatizovať, spoznať to tu. Takže snáď to pôjde každým dňom lepšie a lepšie. A teším sa. OK, takže recap z dnešného dňa z tejto krásnej Manini Beach.
Musím povedať, že som bol celkom spokojný s tým, ako mi išli dneska nohy na bicykli. Celkom oddychnuté a úplne som vedel ľahko šlapať 230 W úplne v pohode, bez toho, aby som na to musel tlačiť. Takže z toho sa veľmi teším. Aj tie úseky okolo 250 W išli relatívne stále voľne. Čomu ale stále nerozumiem sú moje pulzy. Ale teda no, asi tie dôvody viem, ale myslím, že sa to postupne bude zlepšovať. Ale cítim sa, ako keby som mal úplne vymenený kardiovaskulárny systém. Že teda tie pulzy vôbec nesedia s tým, aké vidím vaty na počítači. Ale OK, myslím, že to bolo lepšie ako včera. Jazdil som po Queen K, známej Queen K. Jazdí sa tam relatívne dobre, je tam dosť veľa priestoru aj v premávke, krajiny sú úplne široké, takže nie je problém tam jazdiť. Bolo trošičku veterno, stále, ale neľutujem, že som si zobral 80 mm kolesa. Trošku čo ľutujem je, že nemám za sebou 56 zubový prevodník, mám 54, čiže najťažší prevod 5410, čo v dnešných podmienkach, a to ešte nefúkalo asi úplne najviac, ako to fúkať môže, a nešiel som ani jednak nejako rýchlo, respektíve nešiel som vaty, ktoré by som chcel ísť na pretekoch, nemal som aeroprilbu a ani trisuit, ktorý bude mať oblečený na pretekoch. Takže myslím si, že pomer vaty a rýchlosť, čiže celková rýchlosť ešte tam vie ísť hore a už som miestami išiel najťažší prevod. Okolo 95 otáčok, 95-100 otáčok, čiže tá 56 by sa tu asi hodila. Na tej 54 mám viac najazdené, nechcel som to meniť takto blízko pred pretekmi. No a druhý tréning dňa bolo plávanie a tak som teda prišiel na Manini Beach a dal som tu relatívne fajn tréning, akože tempo nič extra, ale vzhľadom na to, aké sú vlny a aké je to more rozbité, tak asi celkom dobre. A mal som pocit, že je to aj také pohodové plávanie, že som uvoľnený, sa mi ľahko dýcha, dobrý dlhý záber, takže fajn. A je to tréning a zároveň návšteva akvária v jednom. Že vidíte krásne rybky, koraly. Tento priestor tu je vlastne súkromný pozemok. Pri vstupe vás tu osloví taký pán, ktorý vám vysvetlí podmienky vstupu. Je tu obmedzený počet ľudí, ako sa treba správať. Nemôžete do vody nosiť opaľovací krém, pretože to škodí koralom a tak ďalej. Čiže veľmi pekné. Vstup je tu zadarmo a veľmi krásna voda. Fakt, že krásne rybky, koraly. A okrem Sea Monster, ktorý údajne teda má najradšej pod zub dať si Slovákov, to mi pán povedal, neviem, čo je na tom pravdy. Okrem Sea Monster tu nie sú teda žraloky, medúzy a ani iné problémové zvieratka. Deň číslo 3. Sme v Viete čo? Sme tu. Je to Národný park, údajne posvätné miesto. Som sa prišiel trošku prejsť a nechcem znieť nejako ezotericky, ale je tu taký úžasný pokoj. Dá sa tu načerpať veľmi veľa sily. Cítiš sa tu taký ničím nerušený, keby celý ten zhon okolo bežného života sa stratí, aspoň na chvíľu. Takže ak niekedy pôjdeš na Havaj, určite sa tu zastav. Je to nedaleko mesta Captain Cook, kde vlastne ja tento prvý týždeň bývam. Ale nie sme tu kvôli duchovnému životu, ale kvôli tréningu a kvôli pretekom. Dneska tretí deň. Hlavný motív bol dneska hodinový beh. Opäť viac menej easy run, easy endurance run. V druhej polovici 4x4 minúty
tempo, ale predpísané nebolo tempo, bol predpísaný effort, čiže hýbať sa medzi 6 až 7 perceived effort, takže niekde okolo perceived Ironman effort. Bežal som v karbonových topánkach len kvôli tomu, aby som si trošku navnímal aj tú trasu. Bežal som smerom na Energy Lab, takže vlastne po trase pretekov. Môj kardiovaskulárny systém sa začína prispôsobovať týmto podmienkam. Dneska to bolo pulzovo už oveľa lepšie, aj pri tých rýchlych úsekoch vlastne som mal nižší puls ako pri tých prvých tréningoch, čo som vlastne bežal easy, pri tom prvom tréningu, ktorý som bežal easy. Takže postupne sa to zlepšuje. A v podstate sú to úplne jednoduché tréningy, keď sledujete profikov, čo tu trénujú a keď tu nakladajú 10-krát kilák a podobne. A sú to úplne smiešné objemy, ale to je dôležité vlastne urobiť gro tej práce doma a prísť už tu a neodpaliť sa pred tými pretekmi, pretože je to veľmi vyčerpávajúce trénovať v teple, vlastne existovať tu vôbec v teple, vo vlhkosti, doplňať tekutiny, doplňať minerály. Takže nejdem sa hrať na profika, nakladať tu brutálne tréningy, nemá to úplne zmysel. A takisto je dôležité tu prísť skôr, adaptovať sa, aj keď preteky vlastne trvajú len ten jeden deň, tak bez toho, aby si tu vlastne prišiel, zažil si niekoľko tréningov a postupne sa adaptoval, tak nemáš šancu podať to svoje maximum. Druhý tréning dňa Endurance Swim, 5x500 metrov, opäť som to plával v otvorenej vode v Manini Beach. Je sobota, deň číslo 5. Včera sa mi recap spraviť nepodarilo, keďže som sa bol prejsť v Kehoe Bay a začalo tam pršať. Povedal som si, že nebudem točiť recapy z apartmánu, keď je tu toľko krásnych miest, ktoré sa dajú vidieť. Takže motív včerajšieho tréningu, bicykel, 2,5 hodiny, vyrážal som z Waikoloa Beach, pridal sa ku mne Robo Budaj. Po odbočku na Hawi z Queen Cay sme dali rozjazdu, to bolo 16 km, následne 20 km Low Zone 2 a potom od značky 7 miles to Hawi interval, čiže 10 km do Hawi at race pace. Išlo to výborne, vyskúšal som si komplet race setup, takže vrátane trisuitu, vrátane Sweat Protection príľby, ktorá mi z aerotestingu vyšla ako najrýchlejšia. A trošku som sa obával, ako to bude s jej vetraním, keďže nemá priamo otvor na čelo, ale je dosť odvetraná tuto po stranách, takže myslím si, že to bude fajn. Vyskúšal som takisto Race Nutrition, 90 g sacharidov na hodinu prostredníctvom Precision Fuel and Hydration Flow Gelu. Bol som teda veľmi spokojný celkovo s celým tréningom. Konečne som mal pocit, že puls koreluje s wattmi, ktoré idem. Takže beriem to ako veľmi dobrý signál. Neviem si ešte predstaviť tlačiť 4,5 hodiny waty, ktoré som včera išiel 10 km, ale stále máme ešte týždeň čas. Pozitívne som vnímal aj hydratáciu. Stále sa zo mňa lialo, stále som sa potil, čo som si na sebe všimol, že to je taký dobrý signál. Ak mám problém s hydratáciou, tak v prvom rade sa telo prestane nejak intenzívnejšie potiť, aby si vodu udržalo, čiže potom prichádza prehriatie a až potom prichádza pocit smedu. Takže to, že stále sa zo mňa lialo z príľby, stále som bol mokrý, bolo fajn, čiže aj napriek tomu, že bolo 29 stupňov na slnku, tak stále som bol dobre hydratovaný. V podstate mám už teraz prejdenú takmer celú cyklistickú časť. To bolo dobre, že sme šli do Hawi v tom, že cesta je tam dosť popraskaná. Bolo dobre si to odjazdiť. Určite teda Pirelli nafúkam menej, ako som plánoval. Nepôjdem 5 barov, ale možno 4,5. Ešte to prerátam na kalkulačke a možno si k tomu povieme aj konkrétnejšie niečo neskôr.
Ale celkovo super tréning, super signály. Necítil som sa vôbec nejaký unavený po tréningu a bol to samozrejme len zlomok toho, čo by som mal schopný pretekový deň odjazdiť. OK, takže dneska je sobota, čaká ma easy run, 10 km, pojem si to prebehnúť do Energy Labu. Zajtra je v pláne OALA Swim Practice, je také podujatie, testovacie plávanie na 38 km, vlastne identická trať, ako sa ide na pretekoch. Štartuje sa o 7 ráno, výťažok je venovaný na charitatívne účely a je to super v tom, že si zažijete to plávanie, aké bude na pretekovom dni. Takže chcem si to vyskúšať, pôjdem v trisute, pôjdem v swimskine, takže uvidím, aké budú vlny, aké budú podmienky, ako bude ráno svietiť slnko, aby som bol o týždeň pripravený. Je štvrtok, máme 2 dní do štartu, je to 10. deň tohto môjho dobrodružstva. Potreboval som pár dní bez kamery, sústrediť sa na tréning a regeneráciu, takže poďme si prebehnúť tých pár predchádzajúcich dní. Sobota bol deň číslo 5. Jediný tréning toho dňa bol v Energy Labe beh. Celý deň bol vlastne postavený na tom, že som chcel zregenerovať pred OALA Trainingsmi na nedeľu, aby som do toho plávania išiel viac menej taký vyladený, alebo teda podobne oddychnutý, ako budem na pretekoch. Boli dobré podmienky, takmer vôbec nefúkalo, čiže neboli nejako extra vlny, okrem toho, že ten oceán sa tak mierne pohupuje. Plávalo sa mi fajn, uvoľnenie, v podstate prvé 3/4 som nemal nejako problém, našiel som si plavcov, za ktorými som plával a vedel som sa im aj držať v nohách celkom dobre. Sem tam som trošičku naplával navyše. Tá orientácia mi nešla úplne najlepšie, ale viem, na čo sa v pretekoch zamerať. Takže z tohto dôvodu to bolo super si to vyskúšať. Prekvapilo ma, že smerom do oceánu sa plávalo rýchlejšie ako smerom späť, že ten oceán vlastne ťahá naspäť, čo som mal pocit, že to tu býva opačne. Uvidíme, ako to bude na pretekoch, ale vlastne viem teda rátať s oboma alternatívami a byť na to pripravený. Samotné plávanie bolo trošičku dlhšie, ako bude na pretekoch, lebo na pretekoch štartujeme vlastne z hlbokej vody, naplávame asi cca 200 metrov do oceánu od brehu a odtiaľ sa vlastne štartuje a teraz sme štartovali z pláže. Ja si myslím, že po 5 rokoch, po 5 sezónach, čo sa venujem triatlonu, tak toto bude možno prvé plávanie, na ktoré sa naozaj teším. Mám pocit, že som spravil celkom veľké pokroky túto sezónu a aj napriek tomu, že to bude plávanie bez neoprénu, čo by mne ako neplavcovi nemalo až tak vyhovovať, tak som na to pripravený a teším sa na to. Zvyšok nedele bol oddychový, tam už som nemal žiadny ďalší tréning. Pondelok, to bol 7. deň. V pláne bol 2-hodinový bike, v ktorom boli také aktivačné úseky 4x po 5 minút a v rámci toho 5-minútového úseku každú minútu zvýšenie o 20 W. Začínal som na 220 W a končil som niekde okolo 300-310 W. Čiže ten koncept toho vyľaďovania, taper, ako sa to anglicky volá, čiže znižovanie objemu, ale podrží sa tam tá intenzita, pár minút každý tréning, telo regeneruje, ale stále vlastne fičí v tých obrátkach. Hneď z bajku v prechode beh, 5 km, prvý kilák tempo, bežal som Ali Drive, vlastne rovnako ako budeme bežať na pretekoch, hneď z depa na Ali Drive. To je tá prvá, úplne prvá časť behu a bolo tam ako v párnej saune. To bolo neskutočné. Celá Ali Drive je tam tieň, je to zakryté stromami, palmami, ale práve z tých stromov a rastlín je taká vlhkosť, aj od oceánu je vlhkosť, nefúka tam až tak, takže ten vzduch sa veľmi nevymieňa a naozaj bolo tam extrémne vlhko, dusno. Takže som rád, že som si to vyskúšal, budem s tým na pretekoch rátať.
V útorok po obede sme sa s Robom Budajom zúčastnili Paradise of Nations. To je také podujatie, kde nesiete vlajku svojho štátu od stanu, kde je registrácia, do Ironman Village. Má to príjemnú atmosféru. Okrem toho, že máte možnosť reprezentovať tam svoju krajinu, že nesiete tú vlajku, tak sa môžete porozprávať aj s ľuďmi z iných štátov. Takže veľmi pekné. V stredu ráno som bol plávať v Kona Aquatic Center v bazéne, pretože som mal pocit, že potrebujem trošku vrátiť sa späť k nejakej takej ideálnej technike alebo ideálnej mojej technike. Nebojovať s vlnami, ale zamerať sa ozaj na tú techniku. Je to veľmi obľúbený bazén, kde chodia plávať aj všetci profesionáli, takže je nabitý, ale zároveň človek tam môže nasať atmosféru a nie každý deň si môžete zaplávať s najlepšími v našom športe, takže bol tam Patrick Lange, Magnus Ditlev, Gustav Iden, Christian Blumenfeld a oni všetci plávali aj v tom čase, keď som tam plával ja. Chvíľu som len tak sedel na lavičke a sledoval tých najlepších plavcov, ako plávajú a len tak nasával atmosféru. A po krátkej pauze som bol v Energy Labe behať. Motív bol 8x800 race pace s 2-minútovými pauzami. Koncept toho tréningu bol postavený na tom, že odbehať si ten race pace, ale nevyhnať pulzy pri veľmi vysoko, neminúť pri veľa tekutín, pri veľa minerálov z toho tepla, čiže tá 2-minútová pauza bola statická, respektíva chôdza, aby puls úplne padol dolu. A dnes je štvrtok, v pláne je tréningové voľno, vyladil som posledné drobnosti na bicykli, dal som tam čerstvo navoskovanú reťaz Black Diamondom, vymenil som pár nových plášťov Pirelli P-Zero RS, takže pôjdem ešte bike len tak krátko na 15 minút otestovať, či všetko funguje, či radí, či brzdí, či je všetko OK. A trošku aj teda pretočím nohy, aby som dneska nebol úplne statický. A už to pomaličky začína, už je tu ten hype, ten štarťák, už sú trošku nervy, už je to menej ako 48 hodín do štartu. Už som zaregistrovaný. Zajtra len ľahký beh. A po obede hodiť bike do depa. Všetko pripraviť. A v sobotu ráno o 7 ideme na to. Tak, to je z tohto videa všetko. Dúfam, že som vás trošku namotivoval, možno skúsiť sa tu kvalifikovať, prípadne ak už sa tu raz dostanete, tak som vám dal zo pár rád, ako to fungovať. 5 dôležitých bodov, ktoré mi napísal Roman, môj tréner, predtým ako som sem prilietal, bolo trénovať primárne ráno, vyhýbať sa slnku v obedných hodinách, zostať hydratovaný, doplňať minerály, spať a regenerovať v klimatizovanej miestnosti, plánovať svoje dni, či už návštevu Expa, alebo nákupy, alebo Paradise of Nations, skrátka nestať veľa na nohách. A cook home, eat clean, takže variť si doma zo surovín, ktoré poznám, nedostať na poslednú chvíľu nejakú črevnú výrozu z jedla v reštaurácii z nejakého poke zo surovej ryby alebo podobne. Takže užiť si dary tohto ostrova až po pretekoch. Plánujem aj druhú časť tohto videa, kde by som chcel rozobrať moju pretekovú stratégiu, konkrétne časy, aké by som chcel ísť v každej disciplíne a následne po pretekoch zhodnotiť aj čo sa podarilo a čo sa nepodarilo, aj keď toho, čo sa nepodarí, dúfam, že bude čo najmenej. Takže dúfam, že sa vám to páčilo. Ak vám to ešte nikto nepovedal, je tu taká možnosť. Môžete dať na video like, kľudne ho môžete aj zdieľať a dúfam, že týchto videí bude do budúcna aj viac, takže môžete sa prihlásiť na odber a ja vám ďakujem za sledovanie.